Ahojte všetci a vitajte na našom kanáli, kde dnes začneme navštevovať úžasné málo známe miesta v krajine Kolumbia v Južnej Amerike. Áno, táto obrovská krásna krajina má stále veľa udalostí, histórie a miest, ktoré zostávajú otvorené na objavovanie, pretože bohužiaľ ľudia v iných krajinách poznajú iba negatívne a niekedy až prehnané stránky Kolumbie, o ktorých počuli alebo videli v správach alebo vo filmoch. Dnes teda navštívime Solnú katedrálu, ktorá sa nachádza v meste Zipaquirá v štáte Cundinamarca v Kolumbii. Než však začneme, dovoľte mi, aby som vám dala pokyny, ako sa tam dostať z Bogoty, hlavného mesta Kolumbie. Solná katedrála v Zipaquire je pozoruhodným príkladom ľudskej vynaliezavosti a kreativity, ktorá sa nachádza pod povrchom zeme v bývalej solnej bani v Kolumbii. Táto úchvatná podzemná katedrála uchvátila návštevníkov z celého sveta svojou ohromujúcou architektúrou a významom ako kultúrna a náboženská pamiatka. História solnej katedrály siaha do polovice 20. storočia, keď baníci pracujúci v solných baniach v Zipaquire začali vytvárať malé oltáre a sochy zo slanej skaly. Postupom času sa tieto skromné začiatky vyvinuli v plnohodnotnú podzemnú katedrálu, ktorá priťahuje pútnikov aj turistov. Jednou z najpozoruhodnejších črt solnej katedrály je jej jedinečný dizajn, ktorý spája prvky tradičnej katolíckej architektúry s prírodnou krásou solnej jaskyne. Katedrála je zdobená zložitými rezbami, sochami a ozdobnými dekoráciami, ktoré ukazujú zručnosť a remeselnú zručnosť remeselníkov, ktorí ich vytvorili. Solná katedrála má okrem estetickej príťažlivosti pre mnohých návštevníkov aj hlboký náboženský význam. Slúži ako miesto uctievania a reflexie s priestormi určenými na modlitby, meditácie a bohoslúžby. V katedrále sa nachádzajú aj početné náboženské artefakty a sochy, ktoré dodávajú jej duchovnú atmosféru. Návštevníci solnej katedrály môžu preskúmať jej kľukaté tunely a komory, z ktorých každá ponúka iný pohľad na tento podzemný zázrak. Od týčiacej sa centrálnej lode až po slabo osvetlené výklenky a kaplnky, každý kút katedrály rozpráva príbeh viery, histórie a ľudského úsilia. Solná katedrála sa okrem náboženského a kultúrneho významu stala aj symbolom kolumbijskej identity a hrdosti. Priťahuje turistov z celého sveta a predstavuje bohatú históriu a dedičstvo krajiny v skutočne jedinečnom prostredí. Celkovo je Solná katedrála v Zipaquire dôkazom sily ľudskej tvorivosti a trvalého významu viery a tradície. Jeho pozoruhodná architektúra, náboženská symbolika a kultúrny vplyv z neho robia nevyhnutnú destináciu pre každého, kto navštívi Kolumbiu. Áno, Solná katedrála v Zipaquire tiež ponúka rôzne prehliadky a podujatia pre návštevníkov, aby si umocnili zážitok a dozvedeli sa viac o tejto pozoruhodnej podzemnej atrakcii. Niektoré zo špeciálnych zájazdov a podujatí zahŕňajú prehliadky so sprievodcom, návštevníci sa môžu rozhodnúť pre prehliadky Solnej katedrály pod vedením skúsených sprievodcov, ktorí poskytujú pohľad na históriu, architektúru a význam katedrály.
Tieto prehliadky ponúkajú hlbšie pochopenie lokality a jej kultúrneho významu. Svetelné a zvukové predstavenia. Soľná katedrála niekedy hostí špeciálne svetelné a zvukové predstavenia, ktoré osvetľujú podzemné komnaty farebnými svetlami a hudbou, čím vytvárajú pre návštevníkov magický a poučujúci zážitok. Púte a bohoslužby. Soľná katedrála ako miesto uctievania tiež organizuje bohoslužby a púte, čo návštevníkom umožňuje zapojiť sa do modlitby, reflexie a duchovných aktivít v jedinečnom prostredí katedrály. Kultúrne podujatia. V Soľnej katedrále sa príležitostne konajú kultúrne podujatia, ako sú umelecké výstavy, koncerty a predstavenia, ktoré predvádzajú kolumbijskú hudbu, tanec a umenie. Tieto podujatia pridávajú návštevníkom ďalší rozmer a oslavujú bohatstvo kolumbijskej kultúry. Workshopy a vzdelávacie programy. Soľná katedrála ponúka workshopy a vzdelávacie programy pre návštevníkov všetkých vekových kategórií, ktoré poskytujú praktické skúsenosti a možnosti vzdelávania súvisiace s ťažbou soli, umením a históriou. Tieto špeciálne prehliadky a podujatia v Soľnej katedrále v Zipeavuire umožňujú návštevníkom zapojiť sa do tejto lokality rôznymi spôsobmi, od skúmania jej náboženského významu až po ocenenie jej architektonickej krásy a kultúrneho dedičstva. Každý zážitok ponúka jedinečný pohľad do histórie a ducha tohto podzemného zázraku.
Ďakujeme za pozretie a ak sa vám toto video páčilo, kliknite na like a nižšie môžete napísať aj prípadné komentáre alebo otázky. Ak chcete vidieť viac našich informatívnych, vzrušujúcich a zaujímavých videí, prihláste sa na odber nášho kanála.